Vrátil sa ti. Vrátil sa drak. Ja som mala taký pocit, že tá snaha tých tvorcov, že strašne tam na tom záležalo. Že to bolo všetko veľmi presne vymyslené. Tá próza je krásna. Je o tom, o tej individuálnej vzbúre. A je o tom, akože doma nebudeš prorokom nikdy. Takže ja som to tak chápala. Vtedy tá téma mňa veľmi zaujímala. Simon, hádam, by si si nemal nechávať doma ženu samotnú.